predstavujeme vám našu víťazku zatiaľ v akcii Kurz zdravého chudnutia u nás vo fitku ženskom Jana Sport Fitko pre ženy, našu Ingrid. Ingrid, prosím ťa, povedz nám, ako si sa k nám dostala, čo ťa k nám priviedlo, prečo tu chodíš, aký je tvoj cieľ. Ahoj Jani, ahoj kočky. Tak, prišla som sem preto, lebo som hrala v tombole. Najprv taký kurz mesačný, cvičenia v Jana Sport Fitku. A keďže sa mi to zapáčilo a bolo to fajn, je to dobré prostredie, sú to fajn baby, vynikajúci relax, tak som si kúpila ďalší poukaz a potom, keď Janka tak v januári povedala, tak babi, idete chudnúť do plaviek, tak som si povedala, že idem to skúsiť. Takých 5-6 kg, 7 by bolo super, keby som zhodila. Áno. No a takže cvičím a je mu to dobre. Výborne, už ti dala, myslím, 5 kg dolu, čiže ešte nejaké to kilečko do leta zvládneme. Keby boli dve, bolo by dobre. Zmenila som stravu troška. Áno, upravili sme stravovací lístok. Jasné, sladkosti môžeme. Samozrejme veľa zeleniny a veľa piť. Možno to bola chyba, že som predtým troška menej pila a piť treba, keď sa cvičí. Výborne, takže držíme ti palce. Ďakujem pekne. Dúfam, že budeš pokračovať. Budem. Potom sa nám príde ukázať, keď si kúpiš nové plavky na leto. Super, kúpim. Dobre. Prídem. Super, Ďakujem pekne. ďakujeme ti. Čau, papa. Tak, a tu sú naše dievčence ďalšie, ktoré pekne dneska si makajú. Olinka, neboj. Tak, ďakujeme vám, babi. Tešíme sa na